Pre tých, ktorí majú radi Tower Defense hry, je tu hra Prime Defenders. Pokiaľ sa nemýlim, ešte je to stále v bete. Ale dá sa to už zohnať na Steame. Mám odblokované zatiaľ. No, prešiel som cez prvé dva levely. Tak skúsime ten tretí. Som zvedavý, čo to urobí, aj keď... Neverím si až tak moc. Dobre, dole vidíte zatiaľ 4 veže, ktoré môžem odpostaviť a jedno kúzlo, ktoré môžem použiť. Tak uvidíme. Pravdu povedať, Tower Defense hry mi nikdy až tak moc nešli. Tak uvidíme, držte mi palce. Click to start. Tak som klikol, aby som štartol. Harpies fly, so not all towers are equipped to attack them. Sell one of the wooden towers, or we won't have enough... Mám predať jednu z týchto veží. Tak ich tak jednu predám. Now build a slingshot. Tak teraz mám kúpiť slingshot. Neviem kam, ale dajme tomu, že sem. To by malo utočiť do vzduchu, pokiaľ sa nemýlim, že? We should use magic more often. A už je do harpie. Vždy, keď sa objaví nový nepriateľ, môžete si na neho kliknúť a ukáže vám to informácie o ňom. Tak. Aha. Takže hneď ako si našetrím, tak niečo dám na to. A už tak môžem niečo aj predať, že? Keby som aspoň vedel, že čo pôjde ďalej proti mne, ale nevadí. Ranger, look. The local tribe left their totems behind. If we break them, we'll get a little extra prime for our tower. Čo? Že keď zničíme tie totémy, či čo? A však. Bude sa aspoň rýchlejšie utočiť. Dal som to na takú runu, alebo čo to má byť. To zvyšuje rýchlosť útoku. Tak použijeme magic. The Gathering. That was fun. You beasts won't get through. Tak, teraz si spomenul len, čo je toto. Dobre, toto by mala byť jedová väža, tá sa hodí na začiatok. Toto sem, to mi zvyšuje dosah. A môže sa bojovať ďalej. That was fun. Hovorím, že až tak moc nemusím Tower Defensory, ale toto vyzerá aspoň dobre. Ako každej Tower Defense, proste sa hraje až do zblbnutia. To by bolo tak všetko z dnešnej hry. Majte sa.